Priastok Kyčiláňok. Akurát sa nachádzame na slovensko-maďarských hraniciach. Je to kúšťok nad Dunajom, ako môžete vidieť, keby vám to kameraman ukáže. A vidíte, tuto končí naša krajina. Kde? Tu už začínajú Maďare. Láto, čo by si povedal v tejto krajine, ktorú opúšťame? Čo si o nej myslíš? Aký mala úspech v poslednej dobe? A ešte, čo si myslíš schválenému Eurovalu? No, aby som bol úprimný, tak posledné úspechy Maďarskej republiky siahajú do konca minulého storočia. No ale hintam. Nejaké kamerové vodičku vy to. Počkaj, musím to zoomnúť trochu. Nepojeme si na ňom omočiť. Čo vy na to? Nech Balaton bude vyzerať takto isto. Čo myslíte, aký je široký ten Dunaj? 4,80. Po skúsenostiach zo Štora by som povedal, že to bude veľkých 300 metrov. Neverím. Hĺbka? Máme aj kamarátov, sme si našli, kývajú nám. No, henty dole. Kto skočí z toho mosta, bude frajer, páni. Kto sa podujme? Čo? Ty si to pivo, ty si podgurážer. Ešte jedno kúpim, čo vy na to? Aj s literatúrou faktu. Bravo. Ja som sa dneska s Marekom stavil, že keď príjme na Balaton, že bude vysušený. On mi hovorí, že nebude. Stavili sme sa o lentilky. Nami, áno. Maďarské, áno. Vidíme. A Trnava. Trnaváci. Tu je viac Slovákov než Maďarov tuto. Ukážem vám na mape, ako vyzerá Šiofok. Tak toto modré to je Balaton, polka maďarská je Balaton. A preto ho ešte nevidíme. Polka maďarská je Balaton. Nevidí? No, ešte nie sme vonom. Skoro sme sa bývali stratili, ale sme stretli jedného motorkára, ktorý mal SPZ-ku, že LV151AH. A on nám povedal, ako si do Šiofóku. Keby sme neboli stredli, tak ideme doľava. A mali sme ísť doprava, takže vďaka Bohu za tento Boží dar. Vítam vás uprostred maďarskej krajiny. Nachádzame sa za obcov Šiofok na benzínovej pumpe. Pijem aj z kapy, pretože som ešte stále šofér. A dúfam, že bez najmenších problémov sa nám podarí nájsť miesto nášho ubytovania. Peťo, a ty povedz, kde sme? Že sme už prešli Šiofok a kde sme teraz? Tak my sme vošli do Šiofóku, pozerám doľava doprava reku, kde bývame. Nikto nevie, ideme ďaleko od Šiofóku. Je kurva veľká dedina toto. Teraz sa nachádzame niekde pri nejakej benzínke. Kúpil som si klobásové pivo. Tuto bývame. Zaklopem. Kominár. Á, to si ty, tak už si tu, som čakal na teba. Dobrý deň. No ako to tu vyzerá? Zrkadlo máme. Vzduch. Razak najprv. Tu si chladím vodu, áno, a tu si voľaďu chladí. Kto? Kto si tu chladí, čo je to? Merunika. No toto sú dvine. Merunika nejaká do keľu. Čo to robí alkohol v tomto byte? Domáci nám nachystali ľad. Čo robí alkohol v tomto byte do keľu? To je jedno, polož to. No, položíme. A domáci sa dokonca nechali nám tú fľašu vína. Akože na privítanie, neviem kde je. Aj voľaké rožky? To sú moje, nechaj to. Aj voľaké pivo Tiger, áno. Nie je ho veľa, iba nejakých 6x1,5 stejkov. Mikrovlnku, sáčku a detskú izbu. V tejto homosexuálnej izbe, ktorá má ružové závesy a ružové steny, spím ja s docentom Paštrnákom, tuto ja, tuto docent Pašternák. To sme nafasovali, hej, vlastne. Potom takéto sú tu všelijaké hazafrckové veci, jen takto urobiť. To je odložený. Ako to bude vyzerať. Dnešný titul literatúry faktu. Ja to sme už videli dnes. Váňa, umývadlo, zase zrkadlo. Svetlo. Sa môžeme vidieť v zrkadle? Vidíme sa? Jasné. To sme my. Áno. Pozri sa. Pozri sa. Je to záchod? Je to záchod. Čistokrvný. Čistý je ešte k tomu. Tuto je taká kožená sedačka fajnová, geniálna na leto. Na leto sa oplatí kožené veci kupovať. Televízor, tuto spia dvaja homosexuáli menom Ladislav a Marek. Len Laco, to je iba jeden. Iba Laco a ty nie? Tuto je také tiež fajn kožené kreslo a ešte balkón. Balkón, áno, podívajme sa. Balkón, drevené stoličky, 2 kusy, stôl 1 kusy a dreva.
Nachádzame sa v Orošláni, či kde sme to, v Šiofóku. Pomaly šlapeme pozrieť maďarský pamätník a vzdať holdu Maďarom padlým v 3. svetovej vojne. A ešte by sme chceli povedať milým divákom, že po včerajších záberoch, kde sme používali dosť strašne veľa vulgárnych výrazov, my sa dohodli, že dnes ich budeme obmedzovať. Takže dúfam, že sa nám to podarí. No piči, kurva vyjebaná piča! Ty si obyčajný kokot. Kokot! Vydrž do piči chvíľku. Kurva vyjebaná. Vyjebané žemle. Ty kokotina do piči. Aha, tak toto je pamätník v Trianonskej zmluve, ktorá bola v roku 1920 podpísaná, podľa mňa, ak si dobre pamätám. Nie, to bolo určite rok. Trianon. To menej. Podľa mňa bol Trianon... Ktorého roku to bol? 1920, nie? Tu to napíšem. A to točí voľačo? Netočí. No aký tu blbo točí. Zostavka do tmy, keď prejdem. A tu je Trianon. Je to ono, je to ono. Čo mi do oka vletelo. No čo, dáme im postu, šiféreme na to. Dáme im postu a prečítame tento maďarský nápis. A toľ neprebírtek z Maďarov. Ledetek, úria nemzet, variátok, nemzete ahol nem át a fontos hod. Imením penzot hos a zborsekba, hajdem hod imeni. Jo szépet ez hasznosát, Češelekedni a Maďar közökérek. Povedal to Vos Albert. Takže vítajte v našej kuchyni. Ukážeme si chladničku po dnešnom nákupe v Teste. Takto nejako to vyzerá. Potom zoberieš ešte repeču. Táto stredná nejaká zaujímavá. To je náš vinný sklep, prosím ťa, tu máme my naše občerstvenie. Máme nejaké somariny. Proste zatvorím to. A ešte mraziareň. Tam máme trochu alkoholu, to sa nehrá. Dostali sme našich maďarských spoluobčanov vínečko. Engri Picaver. Maria Marga to vyrába. Tak si otvoríme, čo? Ja som to už dovolil, ako včera som si už predotvoril, aby som nezaberal veľa času. Takže trochu to tam nahodím. Naši šiobikujem, teba šiobik, teba jobi, teba. Tak nás zvieskame, mi sa podarí. Prosím ťa, mne by sa nepodarilo. Už komu by sa podarilo, tým mne nie. Iha! Ale mu to ide. Jeho? Dáme tak decentne, ako v reštikách sa dáva. Nevylievaj, škoda bude. Tak tam sa dáva taká servitka, náš pôvodne by sa mala dávať. Ako v reštikách. Ale voňa dobre. Čak červené vonia. Maďari nešetrí nad nami. Nad nami. A poviem pozrieť, ako vyzerá dnešné osadenstvo po dnešnom skvelom žúre, by som povedal, že dnes je najlepší deň. Peťo, ten prežíva smutné chvíle v rámci svojej kolegiality. Povedz aspoň takými dvoma slovami tvoju náladu a dnešné pocity, Peťo. Skús tak zhrnúť celý deň od rána až do večera. Ja ho mám v ruke. Od rána až do večera. Prečo máš mi telefón? Počkaj, nevyrušuj, teraz sa ho pýtam na... Ty sa prezvem ako kľud, ja nejdem na telefón, kurva. Ja som na intimné veci sa ho pýtam. Marek, najprv teba opýtam teda. Vydrž do piči chvíľku. Kurva. Nahrávaj. Vy ste chují. Čo tá maďarčina piči do toho? Maďarský čo pičuje. Kurva vyjebaná piča. No čo Marek, ako? Dobre to je. Robíš horálky? No. Pomarančky mám, aha. Pomaranč. Dostali len 2 mesiačiky. A tak čo to To je január a február. To škoricou to mohol pomôcť. Na tanieri si posypeme trošku škoricou, no? A nie hranolky. Môžeme, asi posypeme, no? Hranolky. Hranolky, áno. Ty čo chňapeš za to? Máme tu energetický nápoj, že Energia Tau. Dodáva energiu, alebo nie? A viete čo, stál nás neuveriteľných 59 forintov. Dosť. A drž sa ho firma a ticho ho. Nalož mu, daj mu a baterka piči. To je biče, No vyskoč, Peťo, rýchlo!
Lebo to tečie. Zapni ho po riti, nech štartuje. Poď ma, čo robíš? Čo by to robili, ne? Ale už jebu baterky, skončili. Dobre, vypni. Neposlúcha. Koniec? Stop. Jede? Zapni, jede. Zapni sa prejebem na tom. Ale sú musím ísť domov. No dobre teda, tak chceli by sme sa rozlúčiť s našimi priaznivcami, ktorí vydržali až do tohto momentu. Aktuálne opúšťame Šiofok. Vyjebaný, áno. A čo by som tak povedal, Lučku? Aj kokotu nemali. S Bohom, Maďari, tešte sa Slováci, o chvíľu nás máte doma. Dojebaný do piči, žepčicu mám rozjebanú, ruky ma bolia. Budem potrebovať nejakú vietnamskú masáž vyjebanú. A ako na každom semafore Laco proti ma kokot, aby stihol oné, neprešiel na červenú. To sme si tu zvykli, toho Maďarovi. Dobre. Ale tak zase, to aj gulomet. Tak sa učíme s Balatónom, aj so Šiofokom a s ďalšími okresnými prístavnými mestami. A posielame im hlbokú pusu na kakáč.